jazyko. Toto vyniesol pán kolega Stanomasár. Tu máte pero a tu máte poštovú schránku za rohou. A ešte Zuzana, chápeš? Áno. Z pohody so Zuzanou. Dobre, tak sa teším. 26. Oľa, ľa, ľa, mekčeň, mekčeň. Počkaj. Počkaj, ak je zase... Ikáto. Páči, aj vám Danovej aj pero požičia. Boli ďa bol sme. Myslím, že možno vidíte, že už páči prvý. Kde ešte? Kde ešte sa volá? Aj nejak pohodní, to si kúpite mladá. Tak aj si užívate pohodu, alebo len je to také pracovné? Ne. Si pani prezident. Áno, bola som na besede. Ešte inak aj nalepiť tie známky, to vám bude celkom dobré. Je dobrý! Pane, jebejte! Nech sa páči. To bol strašný slov. Dokonca. Cigare si nes. Dík moc. Predávate niečo? Áno. Je v kunsthale, ale na pohode. Je! No čo, vybrali ste si 16 kusov? Máte akú performance. Viete čo, no, tak sa to zdá. Je to tu. Zdravím. Čo chceš? Čo chceš? Pekne. Dovidenia. Adresu by ste mi vašu nenadiktovali, pane trafikante? Moji? Jo. To je v Prahe sem. Jo. Praha 1. Ale ulice? Karlova 12. Praha 1. Karlova 12. No, no, no. Peste. 110.00, já nevím, k čemu to potřebujete. Já zatím jsem cítím jakoby dobře na svobodě. To je kocá. No, no, no. No. Tak co si koupíte dalšího? Tomášovi a Ivane. A Tomáš. Nemáme cigarety. Máme podpultové. Nemáme. No. Pondelok dojdu. Pondelok čakáme tovar, ale cigarety prídu až v útorok. Toaletný papier tiež nemáme. Nie, nie, iba z nepohody. Trojku chcete? No, nech sa vám páči. Pozdrav z Renčína. Oblížen. Áno, áno, vás scéna. Áno. Je to úplne... To sú normálne, všetko je tu, aha, časopisy, Lukny sa Eva, všetko tu je normálne, že originál. A ja si kupujem 16, to je Ryšková Rybričková mama pri tej práčke. Dobre, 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 dobre. Aj čapu to utávame, výborné. Aj, nám to ale vyjedná trošku. Ešte mu dáme, lepšie ju namočíme, počkaj. Lepšie pani prezidentku namočíme, tak to. Tak, nech drží dobre. Tak. Bolo treba oblízať, keď sa rozplatíte, tak to bude na drahu. To by som si nedovolil. Ďakujem sa. Ďakujem sa.
väčšina to kúpi, hej.